Vidíš to? 37 rokov za chvíľku, oni sa mladí chlapci idú do piče. A ja som ho taký istý. Žiadny stretching, žiadne potréningovky. Dobehne vás to, chlapci. Jak mňa to dobehlo. Rozložený chodím jak starý nábytok. Ale vidíš, čo mladí podceníš, to ťa staroba naučí potom. Každý centimetr, ktorý spravíš navyše, je viac, čo urobí tvoj super. A zapamätaj si, nielen tvrdá drina ťa posúva vpred, ale takisto aj stabilizačky, fyziocvičenia, rehabilitácia, regenerácia, doplnkové športy robte, plávanie, nejaký tenis, niečo k tomu. Nebuď tvrdý a kameň. Musíš byť všestranný. Keď chceš byť v dnešnej dobe dobrý atlet, musíš byť všestranný. Pohybovo všestranný, hlavne teraz mi ide o to, lebo málo takých, čo dokážu nejak jednotvárne robiť a vyhrávať zápasy. A beriem to ako svoju povinnosť. To, čo som sa ja naučil v živote a v kariére, odozdať vám mladším, aby ste tie isté chyby nerobili. Potom aj keď už to viete, že je to ťažké dobiehať. To zanedbané. Škoda, že mne to niekto nepovedal, keď som bol vo vašom veku. Keď som ja začínal, tak to bolo len dri. Mňa to bavilo, lebo dreť je na konci dňa jednoduché. Sklopíš uši a robíš. A rozmýšľať nad tým, čo robíš, je už trochu ťažšie. A poskladať to tak, aby to dávalo zmysel.